Chuck Norris sa vie tak rýchlo zobudiť, že sa pristihne, ako ešte spí. Chuck Norris ako 6-ročný zneužíval kňaza. Chuck Norris je taký silný, že dokáže pretrhnúť kábel od Wi-Fi. Chuck Norris mal autohaváriu, pri ktorej mu otrhlo obidve nohy, ale rozchodil to. Chuck Norris dokáže hádzať hrach o stenu tak, aby to malo zmysel. Chuck Norris presvedčil svoju babku, že nie je hladný. Chuck Norris vydržal v non-stop bare do záverečnej. Chuck Norris narysoval celú priamku. Chuck Norris dokáže roztiahnuť nohy aj morskej panne. Chuck Norris dokáže zdvihnúť aj neprijatý hovor. Chuck Norris raz navštívil panenské ostrovy. Odvtedy sú to len ostrovy. Chuck Norris vie spláchnuť na latríne. Chuck Norris zabehol 12 minútovku za 6 minút. Chuck Norris vie koktať v posunkovej reči. Chuck Norris pozná poslednú číslicu čísla pi. Chuck Norris nakúpil v Lidli za Tesco body. Keď bol Chuck Norris ešte baktéria, tak porazil Domestos. Voldemort oslovuje Chucka Norrisa ten, koho netreba menovať. Chuck Norris si v KFC objednal Big Mac a dostal ho. Chuck Norris vie zhodiť vtáka z útesu. Chuck Norris si vie vychytať vlastný nájazd. Chuck Norris vie dať v šachu mat kráľom. Chuck Norris dokáže zo strúhanky poskladať rožok. Chuck Norris dokáže vyžiť zo slovenskej výplaty. Chucka Norrisa ešte nikto neporazil v piti, ale východňari s ním už trikrát remizovali.